Sme na letisku vo Viedni a čakáme našu zlatú olympijskú víťazku slalomárku Petru Vlhovú. Napätie by sa dalo krájať, veľmi sa na ňu tešíme, kyticu máme. Tak ťa zdravíme, chceli sme ti za SOŠV zagratulovať tvojmu krásnemu úspechu, páči sa. Ďakujem. A povedz nám, ako sa cítiš? Cítim sa veľmi dobre, ale som trošku navená. No tak dodajú ti energiu, tvoji najbližší, nech sa páči, sú tvoji. A tak smerujeme domov do Bratislavy, Petra, veľmi sme radi, že už sme takmer na rodnej hrudi. No a povedz nám, áno, skoro, a už to bude za chvíľočku, tak povedz nám, že keď vidíš tie moje olympijské kruhy pod očami, že či ty si to cítila... Vidíš? Vidím, ale ty si veľmi pekná, áno, aj hlavne toto zlato. Ukáž ešte raz to zlato? Že to je tiež olympijské zlato, to je tiež sú tam olympijské kruhy, je to tam, aj vo vnútri, áno. A že tí ľudia, čo majú olympijské kruhy, tak ich mali aj preto, že vstávali, keď ty si išla pretekať. A ty to tak cítiš, že túto Slovensko proste pred čtvrtou malo tie budičky a proste nažavení sme išli. A cítiš ty tú podporu takto na diaľku? Jasné, že to cítim, aj keď tentokrát som bola veľmi taká v mojej bubline, že som sa snažila nič nevnímať, ale samozrejme vždy to cítim, že sú Slováci pri mne a že stávajú a dúfam, že teda teraz stále majú tie kruhy, ale nie z toho, že sú unavení, že skoro stávali, ale z toho, že všetci oslavujú. Áno, všetci stále oslavujeme a ten biorytmus už tak máme nastavený. A ty si povedala tesne po tom, čo si získala olympijské zlato, že ešte si ani neuvedomuješ, čo si dosiahla. A teraz už je takmer týždeň po tom krásnom triumfe, tak už si to viacej precítila, už si zistila, že čo si vlastne urobila? Vieš čo, ono, každý deň, keď stanem, tak každý deň mám iný pocit a každý deň je ten pocit oveľa lepší a krajší, pretože tie prvé dni boli také, že čo sa stalo, čo sa práve deje, ale potom každý deň si uvedomujem, že som olympijský víťaz a je to niečo neuveriteľné. A je neuveriteľné, že toto boli tvoje tretie olympijské hry, a čiže už si vlastne skúsená olympionička. Za nami sedí Viki Černianská, mladá puška, monobobistka, a ja som sledoval sociálne siete a ona sa tam krásne aj o tebe vyjadrovala, aj ona ti fandila a stala si sa akousi tutorkou, túto Viki? Tak neviem, ale myslím si, že sme si nejako sadli a že si rozumieme a chcela som jej pomôcť čo najviac, aby si tie olympijské hry užila a tým, že mi povedala, že som jej veľký vzor, tak nejako tak sme sa zbližili a sedí tuto a dúfam, že olympijské hry si užila a že som aj vďaka teda mnou, alebo že som mohla byť s ňou, že tie olympijské hry budú ešte krajšie. Keby som teba posadil do toho monobobu, išla by si? Ja som jej povedala, že by som si to veľmi vyskúšala, veľmi rada, ale dvojbob sa to volá, že by som s ňou išla. Hej, ale tá ďalšia disciplína, čo je dvojbob, že čo sú dve, že by som s ňou išla, ale mám iné povinnosti, takže nemôžem.